som robil všetko preto, aby sa šport v Žiline rozvíjal. Veď si zoberme, že predtým, jak som nastúpil na post primátora, mesto Žilina nikdy nehralo extraligu hokeja. Za mojich čias sme sa dostali prvý raz v histórii Žiliny do extraligy hokeja a stali sme sa aj majstri Slovenska. Dostal som do vienka fotbal, ktorý bol v totálnom rozklade. Sme padli do druhej ligy, podarilo sa mi ho dostať zase do prvej ligy, stali sme sa dvakrát majstri Slovenska a potom to prevzali ďalší. Zrekonštruovali sme zimný štadión, futbalový štadión, umelé osvetlenie futbalového štadiónu. Postavili sme novú halu, hokejovú halu. Skutočne po tej stránke dotácií do športu som urobil všetko, čo bolo v mojich silách, a to sa nejedná len o hokej a futbal. Môžeme hovoriť o volejbale, basketbale. V každom prípade chcem, aby v Žiline sa rozvíjal aj šport a urobím všetko preto, aby sa dokončila športová hala na Vlčincoch. Nemyslím si, že športová hala, takzvaná korytnačka, ktorá je tu na Boriku, že by mala byť niečím, čo je funkčné a efektívne. Táto športová hala vždycky vyžadovala nenormálne investície, či už do elektrickej energie, len pri rozsvietení svetiel v nej to stálo 10 000 korún, a to už nehovorím o vykurovaní. Nehovorím o tom, aké sú tam problémy s požiarníkmi, s nátermi. Je to drevená megalomanská stavba komunizmu. Ja nehovorím, že či dobre alebo zle vyzerá. V každom prípade ale je nefunkčná a neefektívna. Takže keď by sme dokončili tú halu, ktorá je, myslím, že oceľový skelet je postavený a treba ho v podstate len dokončiť, myslím, že to bude jednoznačný prínos pre šport v Žiline.